Fotíme všetko. Nech sa nič hovorí. Ale Vládko, to za nás nepočká. Teraz a hotovo. V rytme. Už je dobre. Ale dievčatá píšu, že vraj na jazere má 2 stupne. Na jazere sa mi zahe zmenšil. Pocitovo jeden. Pocitovo plus minus 10. Joj, dobré, však vydrž, daj mi čašku. My love. 10 minút, keď už nebudeš nič. Oh, je dobré. Už je dobré. Už je dobré. Na začiatok 5 minút stačí. Môže byť aj viac, ale keď 5 minút stačí. Ale reže dobre. Hej, hej. On sa začne zahrievať po tých 4-5. A beháme.